Pán Dubeci, ja vám chcem úprimne v prvom rade poďakovať, že bez ohľadu na to, čo ste hovorili, ale hovorili ste to slušne, aj povedzme ste sa snažili byť vecní. Faktom však je, pán Dubeci, že ste na obranu vášho pána predsedu nepovedali nič. Rovnako tak nepovedal ani pán Šimečka na svoju obranu nič a snažil sa útočiť. A tou istou taktikou ste išli aj vy, keď ste tu vyťahli nejakých 19 prípadov. Aj po ďalších kolegoch sa chcem poďakovať ostatným kolegom, ktorí reagovali. A tí, ktorí tu sú, si myslím, že veľmi vecne vyargumentovali obvinenia, ktoré ste im dali, pán kolega. K meritu veci, prečo sme tu dnes a k čomu nikto z vašej strany vecne nepovedal absolútne nič, je to, že takmer celá rodina pána Šimečku, či už je to nadácia jeho, ktorá nesie meno po jeho dedovi, v ktorej správnej rade figuruje strýko pána Šimečku. Pani riaditeľka, ja nebudem jej meno tu v tomto pléne vyslovovať, pani riaditeľka tohto združenia, tejto nadácie, keď sa to celé prevalilo, že koľko peňazí čerpajú nadácie blízke pánovi Šimečkovi, tak začala chodiť do vašich liberálnych médií a v prvom vystúpení povedala, že ona v podstate ani nevie, že pre koho vlastne pracuje a je to nezávislá nadácia, ktorá nemá absolútne nič spoločné s rodinou pána Šimečku, ktorý je dnes podpredsedom Národnej rady. V druhom vystúpení už priznala, že tak áno, tak v správnej rade je strýko pána Šimečku. Dobre. A v jej treťom vystúpení povedala, že aj s pánom Michalom Šimečkom bola istá spolupráca, ale že strašne dávno, 7 rokov dozadu, počas covidu. Len zabudla, že covid nebol 7 rokov dozadu, ale je to len, tuším, 2 roky dozadu. Čiže nesedí ani tento argument, že táto nadácia, ktorá nesie meno po vašom starom otcovi, pán Šimečka, o ktorom vôbec ja sa nechcem vyjadrovať, pretože ja sa nerad vyjadrujem o rodinných príslušníkoch, ale toto sú jednoducho fakty, že aj táto nadácia je priamo prepojená s vami, pán podpredseda Národnej rady. Potom je tu nadácia, alebo občianske združenie vašej družky, vašej priateľky. Je to občianske združenie Body, ktoré preukázateľne čerpalo peniaze a jediným konečným užívateľom výhod, ako aj jediným štatutárom je vaša družka. A pri tomto krásnom občianskom združení je veľmi pekné aj to... Poprosím vás, zachovajte kľud v sále. Platí to samozrejme aj pre nášho poslanca. Ďakujem veľmi pekne. A skončil som pri tom, že pani družka, pána Šimečku, má občianske združenie, ktoré čerpá financie aj na jeho chod. Nie len na nejaké projekty, ktoré možno by mohli niečo vybudovať, niečo by tu mohlo po nich ostať, ale je to preukázateľne čerpané na chod. A potom tu máme ďalšie občianske združenie, projekt Fórum, ktorého jediným štatutárnym orgánom a jediným užívateľom konečných výhod je matka pána Michala Šimečku, podpredsedu Národnej rady a predsedu Progresívneho Slovenska. A o tomto občianskom združení budeme ešte veľa hovoriť, aspoň ja teda, pretože to, čo načrtol audit na ministerstve spravodlivosti, ako Šimečkové alebo nadácie napojené na pána Šimečku čerpali dotácie, pri ktorých sa mohlo aj manipulovať, či dokonca obchádzať zákon, tak by som vám dovolil prečítať aj trošku do minulosti. Vrátime sa do roku 2020, kedy projekt Fórum, ktoré, aby ste všetci vedeli, je to nezisková organizácia, ktorá vznikla najprv v roku 2006 a toto občianske združenie bolo založené s cieľom na podporu vzdelávania, šírenia kultúry a vytvárania priestoru pre diskusiu a polemický dialog. Výborné. Avšak v roku 2020 toto občianske združenie požiadalo o dotáciu pre projekt s názvom Stredoeurópske fórum 2020, ktorý bol schválený na ministerstve spravodlivosti v rámci výzvy v oblasti ľudských práv.
Len na okraj poskytnutá dotácia bola vo výške 49 995 eur. No, v skratke vám popíšem tento projekt, ako vyzeral. Predmetom mala byť séria verejných podujatí o ľudskej dôstojnosti, diskusie, workshopy, umelecké aktivity a jedna časť mala byť o fašizme a druhá časť o klimatických zmenách. Čo sme však zistili, že čo sa udialo? Odmena pre účastníkov tejto konferencie podľa projektu, ako bol nastavený, ich malo byť 18, no v skutočnosti ich na konci dňa bolo len 10 a rátalo sa s pôvodnou odmenou vo výške 7200, ale keďže ich prišlo menej, tak tá odmena bola len vo výške 2500 eur. Na tom nebolo nič zlé, ale ideme ďalej. V pôvodnom rozpočte bola zahrnutá aj preprava panelistov na cesty do Banskej Bystrice, Žiliny a Banskej Štiavnice vo výške 2480 eur. Podľa tej zmeny, ktorá nastala, už tieto náklady nie sú, teda 0 eur. Keď sa bavíme o prenajme sál, z pôvodných 3000 eur sa znížilo na jednu a za 1000 eur a ubytovanie pôvodne pre 25 ľudí, ktoré malo stáť 4500 eur, sa zmenilo na 0. A cestovné náklady pre 15 ľudí, pôvodných 4500 eur sa tiež zmenili na 0. Ale, poďme teraz pekne k pointe, tieto veci sa zvýšili a teda boli zistené následovné zmeny medzi rozpočtom, ktorý tvorí prílohu zmluvy o poskytnutí tejto dotácie zo dňa 24.3.2020 a finančným vyúčtovaním dotácie na základe dodatku zmluvy číslo 1 zo dňa 26.10.2020. Priznaná výška dotácie podľa pôvodného rozpočtu vo výške 2000 eur pre účely úpravu webovej stránky sa zmenilo na základe vyúčtovania uhradenej čiastky na 7000 eur. A priznaná výška dotácie podľa rozpočtu pôvodného mala byť 1500 eur za účelom platby za priamy prenos na stránke tohto občianskeho združenia. No a na základe vyčíslenia a vyúčtovania bola uhradená čiastka vo výške 4803,86 eur. 4863,86 eur za to, že niekto telefónom streamuje nejaké podujatie. Priznaná výška dotácie podľa rozpočtu vo výške 2445 eur za účelom platby za technické zabezpečenie tlmočenia a na základe vyúčtovania bola skutočne uhradená čiastka vo výške 5848 eur, celých 80 centa. Podotýkam, že pri znížení počtu miest na tú diskusiu, čiže to je tiež veľmi zaujímavé. A priznaná výška dotácie podľa rozpočtu vo výške 1200 eur za účelom platby na preklad textov bola v skutočnosti na základe vyúčtovania uhradená čiastka vo výške 7200 eur. Priznaná výška dotácie podľa rozpočtu mala byť 0 eur za editovanie textov, ale na základe vyúčtovania bola uhradená čiastka vo výške 800 eur. Priznaná výška dotácie podľa rozpočtu vo výške 0 eur za účelom platby editovania a koncepcie textov bola v skutočnosti z pôvodnej nuly vyúčtovaná a uhradená čiastka 600 eur. A priznaná výška dotácie podľa rozpočtu 0 eur za účelom vytvorenie zoznamu a titulkov v slovenskej anglickej časti na základe vyúčtovania uhradená čiastka vo výške 4000 eur. A teraz sa dostávame k pointe, pričom členovia občianskeho združenia, ktoré je prijímateľom tejto štátnej dotácie, získali z dotácie za poskytovanie služieb finančné prostriedky v nasledujúcej výške. Ale veľmi zaujímavá je tam pani Marta Šimečková, ktorá je zároveň aj štatutárom tohto združenia, tak vystavila faktúru sama sebe v celkovej výške 12 600 eur asi za ten preklad, alebo neviem na čo. A pani Andrea Puková, ktorá je takisto členkou tohto združenia, vystavila sama sebe faktúru vo výške 12 850 eur a istá pani Julia Shevord vystavila faktúru sama sebe vo výške 4000 eur. Čiže z pôvodných takmer 50 000 eur, ktoré boli schválené, išlo na ten projekt o takmer 30 000 eur menej, pretože týchto 30 000 eur pristalo na účty pani Marte Šimečkovej, Andrej Pukovej a Julie Shefford, ktoré všetky sú členkami tohto združenia alebo občianskeho združenia Fórum, čo je veľmi zaujímavé. Ja tomu veľmi dobre rozumiem.
Ja tomu veľmi dobre rozumiem, pani Zlatá, a poprosím vás, aby ste mi neskakali do reči. Páni poslanci, upozorňujem vás, máte na to faktické poznámky, môžete reagovať na rečníka. No, ideme ďalej do roku 2021, kedy toto isté občianske združenie požiadalo o dotáciu pre projekt s názvom Stredoeurópske fórum 2021, ktorý bol opäť schválený z Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky a poskytnutá dotácia bola vo výške 49 975 eur. Pričom v pôvodnom rozpočte bola zahrnutá preprava panelistov na cesty do Košíc, Plaveckého štvrtku, Banskej Bystrice, Žiliny, Banskej Štiavnice a z viedenského letiska vo výške 3200 eur. V zmenenom je iba cesta z letiska Viedeň a cesta do Prahy, ktorá nebola v projekte, celkovo vo výške 290 eur. Keď sa bavíme o prenajme sál, tak z pôvodných dvoch vo výške 1600 eur sa znížilo na jednu a ubytovanie ľudí pôvodných 25 vo výške 4,5 tisíc eur sa znížilo pre dvoch na 160 eur. A cestovné náklady pre 12 ľudí tvorilo sumu pôvodne 3600 eur a nakoniec prišiel iba jeden človek za 455 eur. Ale opäť traja členovia z tohto občianskeho združenia, ktoré sú prijímateľom štátnej dotácie, získali z tejto dotácie za poskytovanie služieb finančné prostriedky v nasledovnej výške. Pani Andrea Puková vystavila faktúry v celkovej výške 14 500 eur a pani Marta Šimečková vystavila faktúry v celkovej výške 15 120 eur. Čiže opäť z 50 000 takmer 30 000 išlo dvom členkom občianskeho združenia projektu Fórum. Čiže po týchto zisteniach môžeme tvrdiť, že rodina pána Šimečku je nielen, že sú prisatí na štátny rozpočet a teda, že sú príživníci, ale sú aj podvodníci, pretože preukázateľne profitovali z toho ich vlastné členky, pretože fakturovali sami sebe a na dvoch projektoch, ktoré mali organizovať nejaké panelové diskusie, tak len mama pána Šimečku zarobila 30 000 eur, keď fakturovala sama sebe nejaké tlmočnícke služby. A ďalšia jej kolegyňa fakturovala rovnakú výšku za to, že robila vraj nejaký preklad. A pán Šimečka, vy, pán Šimečka, ste, alebo hovoríte o sebe, že ste formát európskeho politika, ktorý je absolútne uzrozumený s tým, že akýkoľvek konflikt záujmov nepatrí do tak vysokej politiky, akú robíte. A pričom ste neboli schopní nahlásiť to, že ste v konflikte záujmov, neboli ste schopní povedať, že ste v konflikte záujmov, keď ste začali odvolávať ministra Suska a ministerku Šimkovičovú, keď začali robiť poriadok v dotačných schémach. A pán Šimečka, len vďaka vašej rodine, len vďaka spriazneným mimovládkam, ktoré sa nacucli na štátny rozpočet, len vďaka liberálnym médiám ste tam, kde dneska ste, pretože inak by ste sa nikdy nestali redaktorom Smečka, inak by ste sa nikdy nedostali tak vysoko v štruktúrach Európskej únie, inak by z vás nikdy nebol predseda Progresívneho Slovenska a je, by som povedal, až cynické, že len kvôli tomu, že vaša rodina je pricicnutá na štátny rozpočet a že vaša rodina preukázateľne podvádzala pri manipuláciami z verejných zdrojov, prídete o funkciu predsedu Národnej rady. Tak, ako ste ju dostali, tak o ňu aj prídete len kvôli tomu, že vaša rodina je nacucnutá na štátny rozpočet a preukázateľne podvádza. Pán poslanec Pročko, už ste boli dnes upozornení raz a bolo dvakrát, tak ja to myslím smrteľne vážne, že vás vykážem odtiaľto. Dobre? V súlade s rokovacím poriadkom, pán poslanec Pročko, zákonne. Pokračujte, pán spravodajca. Je predseda strany Progresívne Slovensko. Ďakujem, pán Pročko, za upozornenie. Čiže, aby sme tu skutočne ďalej sa netrápili s týmto, treba povedať jednoznačný fakt, že pán Šimečka, keď už o sebe vyhlasuje, že je tak čistý a tak transparentný, by mal toto trápenie prerušiť a odstúpiť z tejto funkcie, pretože je preukázateľné, že jeho rodina čerpala benefity z verejných zdrojov, a je to hanba, keď to hovorí človek, ktorý bol tak vysoko postavený na pôde Európskej únie a človek, ktorý nám predseda schôdze Národnej rady.
tak uvidíme, že akým spôsobom bude reflektovať na tieto obvinenia. Keďže doteraz to boli vraj blúdy, tak aj toto predpokladám, že je blúd. Som veľmi zvedavý, že ako to vysvetlíte a že či pán Dubec si preukáže aj v jeho 19 nejakých príkladoch, že pri čerpaniach z týchto verejných financií došlo aj k manipuláciám a že si to vyplácali de facto sami sebe namiesto toho, že to išlo na nejaký projekt. Obzvlášť ma vyrušuje, keď sa dáva do porovnania to, že keď pani Svetlana Ficová dostala pre Justičnú akadémiu, čo je štátna organizácia, dotáciu a ostalo potom množstvo kníh, množstvo príručok pre advokátov, notárov, ale aj profesorov. Keď to dávame do komparácie s tým, že niekto tu čerpal peniaze na to, aby udržal pri živote vlastné občianske združenie. Ja tu teraz nebudem hovoriť o tom, že či sú to pekné vystúpenia alebo nie sú pekné. To ľudia videli a vedia si to už dohľadať na internete a urobiť si o tom svoj vlastný názor. Ale niečo tu zostalo a po vás, po týchto združeniach nezostalo nič. A ešte je preukázateľné aj to, že polovicu z každej tejto dotácie, o ktorých som hovoril, išlo do vrecka pani Marty Šimečkovej a jej kolegyne z občianskeho združenia Fórum. Ďakujem, skončil som.